Pozdravujem, Vlado. Ty čo tu robíš? Čo tu robíš? Ty ho poznáš? Hej. Čau. Čo robí? Ahoj. Nie, čo tu robíš? Tu. Počkaj, my sa s Vladom poznáme, sme dobrí kámoši. Tak prepáč, musíš odísť. Ja musím odísť. Naozaj sa poznáte? Áno, my sme kámoši, ale tým pádom sa ja vzdávam. No nebudem musíš hádať. Sa vzdať. Bolo by férové, keby si teraz netipoval, ak teda vieš aj to povolanie. Ja som veľmi rád, že si došiel a budem sa tešiť. Vlado je Košičan? Nie, ty si Košičan. Marian, tak teba teraz dostaneš prejpust. Môžem si kresliť? Môžeš si, čo môžeš chceš. Môžeš mne kresliť. Len prosím ťa o jednu vec. Nereaguj. Neprezrádzaj a nekresli povolanie, nepíš im tam. Ty to povolanie asi teda poznáš. Skúsi tipnúť na začiatku, čo Vlado robí. Môžem. Budeš cítiť, že kam sa otázkami, či sa blížia alebo vzdialujú. Vlado, budeme teraz len tipovať to vaše povolanie bez Mariana. Súhlasíš? Súhlasím. Michal, čo Vlado robí? Keď sa hlásiš do inkognita, choďte taký, čo sa nepoznáme, dobre? Ale ja sa to nemôžem. Počúvaj, teraz mi povedz, že aj ty ho poznáš a bude hádať len Zdenka. Mám pocit, že niekde som zahliadol túto tvár. Aby sme sa cítili trošku bezpečnejšie, nemohli by ste si aspoň povykať? Dobre, Ujo. Dobrý. Ujo. No, videl by som ho niekde na predajcu dioptrických okuliarov a rámov. Tu máš. Tomu. Marian vypadáva? Marian, ty nie. Vypadáva, ale toto sa mi vidí ako celkom príjemná predstava. Viem si predstaviť Vlada ako majiteľa siete predajní optiky. To je taká sieťka. A tam bol taká menšia, malé očka. 2-3 predajne. Zdenka? Podľa mňa je majiteľ eventovej agentúry. Aj to by šlo. Aj to je fajn. Hoci čo by šlo. Ale iba jedno povolanie hádať budeme, či zaznelo, neviem. No, ani to vám nebude. To nepovieme, ale indiciu áno. Indícia je oheň, voda, vítr, dým. Oheň, voda, vítr, dým. Ale tam sa nespieva dým reálne. Beat. Ale my dáme beat. Dým. Ví, nie? Oheň, voda, vítr, beat. Big beat. Alebo beat. Oheň, voda, vítr, dým. Nech je to trošičku podobné. Nech sa páči, s týmto povolaním podľa nás perfektne zlúčiteľné. Tak je to manažer Davidov. No, počkaj, nie, to bol Vlado. Ktorý to je? Mariana vynechávame. Jak sa volá ten? Kamaráda, ho i vy ignorujeme. Jak sa volá? Krpatý, bradatý, zachrypnutý. Dalibor Janda. Dalibor Janda. Ten čo, tak vždy ma boli hrdlo, keď spíva. Ja si myslím, že Vlado by mohol byť ORL lekár. To ty si teraz začal už reálne? Nie, nezačal. Vlado si ešte ani nevybral. To akože nehrám. Áno, dobre.